Do 38 rokov som bol profesionálny hráč, takže dobre viem, o čom to celé je. Aj dnes mi je za hrou niekedy ľúto. Na tréning italianskeho trénera si aj hráči museli zvykať. Profesionáli v tejto krajine majú podmienky predsa len tvrdšie. Pre mňa je moja práca veľmi dôležitá a vážim si, že som práve u vás. Preto ma nezaujíma, čo hovoria hráči. Nakoniec aj oni budú len radi, keď ich tréningy vyvrcholia víťazstvom. Raffaele u nás zostane zatiaľ na 2 roky. Ten čas by okrem tréningu chcel využiť aj na to, aby sa stal aspoň trochu Slovákom. Musím sa vám priznať, je tu naozaj krásne a veľmi sa mi u vás páči. Teším sa však, keď sa raz vrátim domov, späť do Talianska. Je čas dovoleniek a mnohí sa chystajú k moru. Pokiaľ zavítate k Jadranu, máte okrem oddychu možnosť zlepšiť si aj postavu. Odborníci na výživu totiž stredomorskú stravu považujú za zlatý štandard stravovacích návykov, ktoré prispievajú k peknému telu a k dlhému životu. Pyšní Španieli tvrdia, že ich kulinársky model je neskonale dobrý, zdravý a okrem toho má historické korene. Miestne stravovanie by sa podľa španielskej vlády malo propagovať na celom svete. K hrdým Španielom sa pripojili Taliani, Gréci a Maročania a snažia sa presvedčiť UNESCO o tom, že stredomorská strava by sa mala dostať na zoznam svetového kultúrneho dedičstva.